Som tu. Ty tu, pomôžeš mi? Čakaj, nemám to ani... Maťo mi nechcel pomôcť. A nejak poď ďalej, poď ďalej. Jestli daj ty na. Just so you know. Yo. Very nice. Čakaj, tu je niečo. Tu je spray paint. To si zobrali? A hej, Ja mám, hej. a ešte tam je nejaký note, čo hovorí, že meet me in the mines. Aha. Tam je. To je niečo iné. To Kde? nie je ono. Ne, to je ono. To nie je ono. To za transformne, podľa mňa. OK, to je ono, to je ono, to je ono. OK, ako môžeme zadávať jet Do code? čoho transformov? Odkiaľ máme proste tie Unlimited Light 6? You ever think about that? Zrite, podľa mňa. OK, čo je tu doľava? Kde ste? Kto tu stojí? Haló? No hej, vidím. Čo je? Čo je? Nič Ja som to neviem. nevidel, ja som sa otočil. Aha. Aha. Chalan sa plantne do zeme a potom... Jaký ASMR. Už není. Už je von tade, jak ste vy boli. Nejaký jar? Ich je viac. Tak to je pič. A toto je čo? Nejaké dve veci som našiel. Si hore? Hej, nič to nebyl. Je tak mám ísť dole. Hej. Nepočím. Any fall damage? Neviem o Nie. tom. O2? Tu je dačo? Maybe. Magnesium strips? Už len iron fillings. A mám. Tak to skús to prebehnúť. Ja to pôjde. Skús ty. Ja ťa rezniem, ja ťa rezniem. On getol. On getol. Pozri na neho, kámo. Čo ti jebe? Jaké funny. Hej, bo vtedy je agro, keď ťa zažere. Počkaj, že tými chapadlami ťa on akože vycíti. Poď ho rezať. Dobre, ticho, pohoda. Out of the way! Out of the way! Aha, To je shovel, Leo. To ty si to prekúkol. Nie, ja som vám o tom hovoril. Nie, ty si nič nerobil s tou shovel. Ja som povedal, že nič s tým nedarilo. Aha. Takže vidíš, si mal povedať teraz, že shovel. Ty si to prekúkol. Leo. no ja, to už nie, toto je ten end of the game, podľa mňa. Nie, však ešte To nemôže byť Brian end. musíš. To nie je the end, bro. Aha, my. Start. Čo? Iba start of the chapter. A ja si myslím. No nie start, ale skôr taký halfway. To ešte mi stále podáme, bro. Či? A nie, už nie. Nie. Okay. OK, tu doľava, nechoďte za svetlom, bro. Čo? Tam asi niečo, to picture. Idem do práči. Čo ťa naháňa niečo? Áno. Oh my god. To je jeden, ja vás zabijem. No, bež. Oh my god. Ide za nami? Neviem. No to, a oh my god, je to za nami. Ideme rovno, ideme rovno. Alebo choďte do preč, choďte do preč. Nie, Max nech ide preč. Je za nami. Červená, tam chceme ísť, nie?
Nie, tam nechceme ísť. Tam začíbe. To je v piči. Prečo je tu collision, bro? Ovený? To je viac tých Doľava, istých? doľava. Tam neviem. Ani. Tam nejde, Áno, áno, áno. ide. Ďalšia doľava. Kamo, ja nevidím iba tvoje zuby, proste. Ja to zarobil. Kam? Ty to close! Niekto sa obetujte. Obetuj sa! Je to znova. Nice. Ja sa nevracam. Kam si šiel? Maťo? Áno? Á, som ťa išiel reznúť. Vypni to! Press one! Oho. Hej, počkaj, tu sa spĺňa. Tu sme. Kamo, vieš čo, on ho naháňal a ja som sa proste respawnal. I didn't wanna give it to him. Ja. Ja som proste bežal od neho v tme a niečo, keby kolapsol za mnou. Tam je! Poď sem a tu vypnite svetlo. Potom. I'm dead here. Na koho išiel? Dáme ťa, bež. Nechod tam. No 4 Franksy. Počkaj. Tam je. A nie, to je Maťo. Maťo. Leo? Áno, Tam bol Maťo, len on bol to išiel. Maťo, nie? On išiel po Maťovi. Pamätaj to.
čau. Čo? Kde sme? Tu vidím, že sú modré, Neviem. ale nepamätám si, že by som tu bol. Lebo som došiel z druhého checkpointu. Odtiaľ si ty Neviem, došiel, tam nie? nič, poďme, som došiel. Poďme späť. Alebo nepoďme. Idete? Nepoďme späť. Išiel No, rovno. tak sme došli dole. Nejdeme tam, kde sme došli. Poďme doprava. Ja idem za svetlom, ja nejdem kam ide. A tu je svetlo. Dobre. Je ešte za nami. Hej? Aha, dobre. Hej. Tak poďme doľava. Ja som už to práve. Dobre, čau. To si ty. To Skoro magetov. Ja som mal jeden. A to je jeden. Ide za nami. Vypni to. Pínam. Co to je zlova? Ideš ďalej rovno proste. Jo, poď. Kto to je? Leo? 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 No? Nie, dobre, počekujem, že či si to ty alebo Maťo. Oh my god. Sme na začiatku. Tu som sprejoval domčeky. Hej, tu som si dal bež. 4... Bež! To je jeden tak. Ne. Ja neviem. To už je... Pôjdem za tebou, lebo ja som fakt lost. Čo je? Jej. Počkaj, si ma zasekol si sa mi. Nestoj v tom červenom svetle, hlavne doľava, idem. Ja idem dole. Oh my god, tak tam som utekal vtedy raz po tme. Tak viem, kde sme. Počkaj, potom je to po mňa. Nie! Pomôžem ti. Kto tam je? Som tu, kde si? Prezi ma. Hovor na mňa. Nice. Už som išiel potlačiť spacebar, ale som ešte jedol, takže som... Počul si ma? Keď som ti hovoril, že čakaj? Nie. Ja som videl, nepočul. ja som tu akurát, som ťa počul cez stenu, keď zajebala. Ide späť, chod do toho dead endu. Tu mám zabiť DB. Ne, on prejde proste. Trust. Nie, teraz neprešiel. A Great Wall. Nice. Neviem prečo Milo neprešiel. Teraz sa mi doprava, keď sa bude dať. Potom. Pred nami. Kam teraz? Neviem. Potreboval by som niečo vidieť, aby som Poďme vedel, doľava. Sa skryť. Ja by som išiel rovno. Dobre. Keď ma niekto počuje, som v piči, toto je v piči, celá táto hra je na piču, sere ma, kurva, fucking Jožo Fero, mrkva. Dobre, nejak som odžukol, what the fuck. Ako som prežil. Kde si včera bol? Si zase opitý. Si totálne na mol.
to mi teraz vysvetlí. Jo, láska, mám ťa rád, ja ťa milujem, ja si ťa zoberiem. Jo! Nech ho tem. Poďme doprava. Je za nami, pičus. Ja som došiel teraz zľava. Tam je ten checkpoint. Vypni. Nie, už je ďaleko. Už je ďaleko. Nie, ide za nami. No, už je ďaleko. He chilled like that. Ako šipka, vidíš? Ver. Neviem kam akože... Tam šipka ukazuje. Aha. Čo ti jebe? No dobré. Za nami nejde aspoň. Nie? A ide za nami, takže... No, počkaj, idem... Nie, Hide here, ten- hide here, hide here. A to je, ja som prešiel. Dobre, tak nič. Utekaj. Čo ti jebe?